No a na moje 15. narodení sa mi tiež eštebákom udiala taká zaujímavá udalosť, keď som mal 15. narodení v lete. Som išiel na Zlaté, tam jeden eštebáčik, on mal 27, ja som mal 15, tak on tam hral volejbal a jak ma zbadal, tak poraz zmenil face. Došiel ku mne, legitimoval sa ešte s kolegom a tam boli také tie malé kempingové búdky, kde proste akurát svačila nejaká česká rodinka, ktorá tam bola na levné dovolené a proste on došiel, legitimoval sa, že toto je akcia štátnej bezpečnosti, okamžite vyprázdnite priestor. Rodinka akože s kúframi sa tak postavila vedľa a oni ma tam začali mučiť vyslovene. Rady ma tam fackali a klasika, že občiansky do šuflíku, zakopli šuflík, že lamačky prstov a také, no. Samozrejme, že si ma nafotili aj moje tetovačky, punk a podobné. A tak, no proste bol to nepríjemný deň, tie 15. narodiny skutočne ako si do dnes pamätám. Zobral ma taký polícia, že som mal sídovku, kopec znakov, som išiel na tú Klemensovu, že vy poďte s nami, že urobíme spis, tak v pohode, že nič sa nedieje. Odkiaľ máte tie odznaky, to dajte dole, čak viete, čo to na mňa hovorí? Áno, že to sú moje obľúbené kapely, ktoré počúvam, ktoré mám rád, akože muzika sa mi páči. A viete, o čom spievam? Že viem. A dajte to dole. Niekedy som mal ako naježený a jasne viditeľný punker v tej šedosti na ulici. Som bol jak pes na oko, tak som tam mal životnosť niekedy, možno hodinu. Čiže než som prešiel zo zastavky električky, ja neviem, do Mamuta alebo do pivárne, to je jednokam, tak som sa tam vlastne ani nedostal a bol som čo aj 12 hodín na polícii, kde som dostal bitku. Poďte mi nejaké kópie a ja vám to vrátim. A on mi je, že to by ste fakt pre mňa urobili, ale že potom že sa nejako vyrovnáme. Tak ja som celú noc robil z takého tvrdého kartonového papieru odznaky. Dozadu som musel lepiacou páskou prilepiť takú malú zicherku, to som na dve doniesol. Som mu vrátil tie kópie, teda dal som mu tie kópie a on mi vrátil odznaky. Ja som si urobil teda označík z plechovky, bola, keď som chodil na turistiku, som si kupoval bravčové meso vo vlastnej šťave, takú konzervu a tam bola etiketka, tu som si dával ako pod sklíčko a to bol ako oznak a aj za to som dostal bitku. Že raz po škole som išla nejak po obchodnej ulici a oproti mne kráčajúci pán, že vytiahol na mňa z ničoho nič dlhý obuvák a poď ho proste, začal ma mlátiť. Hlava, nehlava, no a ja som ešte som stihla nejak dať ruky takto pred seba, sa nejak zachrániť, tak som mala iba takto ruky oškreté. Tak tvár sa nezlízla, ale proste hlavne to bol pre mňa šok, lebo niečo také som nečakala. Také tie prvé náznaky formovania sa tu nejakých privržencov punkového hnutia z Londýna aj vôbec z Ameriky sa datuje tak približne okolo cirka konec 78. začiatok 79. Bratislava. Pokiaľ vieme, tak dlhé roky, de facto až takmer po revolúciu, bola na Slovensku punkovou záležitosťou čiste len Bratislava bola de facto mekou. Čo sa týka scény ako hudobnej, ako takej, vyplynula vlastne z týchto prívržencov. Títo prívrženci punkového hnutia a novej vlny sa začali stretávať. Nakoniec sa sformovala jedna veľká partia, takmer čítajúc 100 členná. A práve z týchto ľudí sa začali formovať potom budúci členovia nám známych kapiel, aj neznámych kapiel. Punková mládež vlastne začala zaujímať EŠTB už krátko po vzniku tohto hnutia, ktoré sa dosť rýchlo rozšírilo z Veľkej Británie a zo západnej Európy do Československa. Začiatkom 80. rokov tu je plán práce druhého odboru správy EŠTB, teda po línii vnútorného nepriateľa na rok 1982 schválený. A tu sa napríklad píše, citujem, v tejto súvislosti v súčinnosti s orgánmi VB aktívne rozpracovávať skupinu závadovej mládeže punkrockerov z Bratislavy a po prevedenej dokumentácii zistených poznatkov bezodkladne organizovali rozkladné a trestné opatrenia. Vzhľadom na to, že sme boli ľudia okolo 20-ky, myslím vek členov kapely, tak v
počiatkoch to nebolo o ničom inom ako o tom, že sme boli fanúšikovia novej vlny, punk roku a novej vlny, rokovej hudby ako takej. Chceli sme hrať rokovú hudbu. Počiatku, čo bolo strašne problematické sa dostať k muzike ako takej, pokiaľ vieme, hranice boli de facto uzavreté a na takýto sortimentovaru absolútne. Čiže sa to pašovalo, čo ja viem, cez Rakúsko, Juhoslávia bývala, nosilo sa to od kdekade. Tie burzy, ktoré bývali v 80-tych rokoch v Medickej záhrade, to bol vlastne jediný zdroj, ako sa dostal človek k tzv. Kapitalistickej produkcii, ako sa dostal človek k milovaným skupinám, či už rockovým, punkovým, funkovým, alebo popovým spevákom, spevačkám. A tá atmosféra na tých burzách bola výnimočná, lebo bolo tam cítiť také povedomie nejakého rebelstva. Sa tam schádzali chalani, ktorí fandili punku. Niekoľkokrát v Medickej záhrade si pamätám, že prišla polícia a rozpustila burzu. Hneď ak išli, tak niektorí sa už aj balili pre istotu, to boli tí nesmelejší, ale takí tí drzejší, alebo rockeri, alebo punkeri tam zostali a ešte s tými policajtami sa chceli baviť, že čo, prečo, však tu si len platne kupujeme, vymieňame, požičiavame, že však čo, máme radi hudbu, tak dajte nám tú možnosť. Ja som mal v 14 domov prehliadku, kde mi zobrali všetky nahrávky, som tam mal také tie undergroundové kapely, že Širýchlostný Pepiček a tak, Odvážni Bobžíci, Ešte sme sa nedohodli a takéto tieto kapelky kvôli textom, ktoré som aj od niektoré aj kvôli hudbe. Našťastie som plastikov nemal doma ani umelú hmotu, ani DG-307, lebo to sa klasifikovalo ako rozvracanie republiky 6 rokov na tvrdo. Takže akurát nejaké no bolo. Oni to identifikovali ako boj proti ovplyvňovaniu mládeže prozápadnými tendenciami cestou zahraničných vysielačov, ako súhlas Ameriky, Slobodná Európa. Snahou ešte by bolo zabrániť, aby sa k nám dostávali hudobniny, hudobné nosiče, proste literatúra, plagáty a tak ďalej, ktoré propagovali toto hnutie. Najväčšia sranda bola potom v roku, myslím, to bolo rok 81, keď už mali nazbieranú kopu materiálu od všetkých možných punkerov z celej Bratislavy, tak spravili u dvoch levov, to sa povedal ešte, výstavu všetkých týchto vecí a fotiek a neviem čoho všetkého a pozvali tam vlastne všetkých rodičov týchto punkerov, aby vlastne už nevedeli, čo s punkermi, tak aby ich cez rodičov donútili, aby sa vlastne na tento druh muziky vykašľali. Čo sa im samozrejme v niektorých prípadoch podarilo, hej, to je logické. Veľa ľudí dostalo strach, veľa ľudí malo výhražné listy alebo vlastne upozornenie na riaditeľstvách škôl. Vysokoškoláci boli medzi punkermi, stredoškoláci, ktorí vlastne pod hrozbou nedokončenia škôl vlastne stagnovali, hej, že to vzdali. No aj otec, ktorý učil na vysokej škole, zrovna im došli a uprostred prednášky o dva eštebáci v tých dlhých kabátoch vytiahli, že vy poďte sem, viete, čo robí váš syn? Že viem. A on to nevadí? A otec, že nie. Dokonca ja som raz bol, keď som bol predvedený na dva levy, sme tomu hovorili, vieme o čom je reč, bola to polícia legendárna socialistická, tak som bol označený ako člen protištátnej fašistickej organizácie punk rock. Absolutne som s fašizmom nič nemal, proste páčila sa mi hudba, mal som rád rock'n'roll a proste takéto veci mi boli podsúvané. Väčšinou to boli úplne primitívy, takí, že
zaspívaj nám vašu hymnu. A ja som nevedel, že máme hymnu. Ne? Oni ma ju potom naučili. No, že spievaj, že fackali ma. Ja, že, ja nepoznám jakú hymnu. Že no tak spievaj, my sme deti. Ja som, no, nepoznám ju, ale tak keď chcete, aby som ju zaspieval, zaspievam, že my sme deti. A ďalej, no že ja nepoznám. Tak mi on zaspieval, že my sme deti Tretej ríše, my sme deti Führera, vyničíme komunistov, nasadíme Hitlera. Toto mi zaspieval ten policajt, no, a že to je naša hymna, tak akože svetové, dobre. No a tento typ ako debilov to boli vyslovene. EŠTB vychádzalo z veľmi zvláštnej premisy, ono punkové hnutie stotožňovalo s neonacizmom, s pravicovým extrémizmom, čo je, som spolu, nezmysel. Avšak nejaký ten ich deformovaný pohľad to proste zaškatulkalo takto a už sa do konca 80-tych rokov vlastne toho nezbavili. Celé to vzniklo po júli 1980, keď istá časť z tej partie spravila dosť značný prúser. Keď sa fotili po meste, mali okrem zicheriek reťazy a zámkov a naježených hlav po anglickom vzore fanúšikov na sebe nacistické, alebo respektíve svastiky Tretej ríše. Okolo idúci nemeckí turisti, podotýkam zo západného Nemecka, ich odfotili. Následne na to použili tieto fotky, dali ich do redakcie mládežnického časopisu Bravo, kde vyšla dvojstrana o bratislavskom punku a práve s týmito fotkami, čo sa dostalo do rúk týmto ľuďom, u dvoch levov. My sme videli, alebo sme videli tam tých Sex Pistols, mali tie hákové kríže, mali tú čapicu nemeckú, tam Mormon a všetko proste, aj proste veľa tých, neviem, Sex Pistols, veľa tých kapiel používalo v tých prvých rokoch svastiky ako za účelom šokovania. No a títo ľudia, väčšinou títo pankači, nevedeli anglicky, tak som tak samozrejme nevedel, že to je ako provokácia a niektorí sa s tým stotožňovali. Pravda bola tá, že hákač viac nás tieral komunistov jak Ačko v krúžku. Sami nevedeli, čo sa ako ktorá kapela volá, povie, napíše. Pretože spájali, však to už je teraz úplne anekdota, že KIS bola fašistická kapela, Kommandant International SS alebo neviem čo. No a Sákový kríž si dá vyšusa, to bol akože kasírsky kríž, alebo proste. A nikto nepochopil, že to nebolo fašizmus, že to bolo proste to bolo proti antifašizmu. My sme mali taký názov, že Travex sa to volalo, ako chlapci, sme boli 16 roční, že tam je názov Travex, ani sme tedy nevedeli prečo. Ale potom nám to vlastne, sme mali zakázaný tento názov, my si vymysleli druhý názov, už ani neviem presne aký, ten nám zakázali a keďže sme mali problémy s tými názvami, tak sme sa nazvali, že problém. Problém 5 a problém 5 práve preto sme boli 4. Sme si vymysleli teda, že budeme antizóna, a teda hovorili, čo antizóna, anti, to znamená antikomunistický, s tým ma počuť do prdele, to nemôžete takto normalizovať, nejaký normálny názov, plamenie, hviezda. A tak mi hovorí, ne, že tak dajme si, že A-zóna. A potom nejak lepšie to Ačko vyzeralo vzadu, tak od toho sme boli zóna A. Existovali inštitúcie ako pre amatérov, sa to volalo, že MDKO, Mestský dom kultúry a osvety. Profesionáli boli zastrešení pod slovkoncertom. Skupina, aby mohla koncertovať, musela mať tzv. Prehrávky MDKO. Bol to vlastne taký ten ideologická kontrola, hej, tej spoločnosti, ktorá si povedala, že OK, toto môžete hrať, túto pesničku nemôžete hrať. Do textov nám fušovali, si pamätám text, radujme sa, veselme sa. Každý deň, bo vieš, čo ti príde o týždeň a tak ďalej, tak tam nám navrhovali, že aby sme to zmenili nejako, že lepšie vyrábať hrsti ako hľub na streche a tak. Stalo sa dosť často, že z toho repertoáru, ktorý sa mal hrať, napríklad nejakých 14-15 pesničiek, bolo napríklad 50% v podstate vyfiltrovaných. Prehrávky to bola sranda, to vekový priemer 65 rokov, polovica Alzheimera už a Parkinsona
A teraz akože sme chceli šetriť, tak sme si pripravili disco skladbu. Normálne zóna také, že keď som celkom sám s náladou zlou, dal by som čo mám, keby som bol s tebou. Také niečo neškodné, ak sa hrá teraz v rádiach. No a proste toto sme ich tam predviedli, tak Koníkov spev si vieš predstaviť asi, aký tam bol, tak akože trošku krčili čela, lebo to boli nejakí dýchovkári a mali sluch asi, ak teda počuli. A že dobre, dobre, a teraz videli zoznam našich skladieb a tam sme mali Sex vládne svetu. A to bol odpalovak proste, a že teraz tu o tom sexe, tak sme spustili. No tak pri prvom refréne sa už jeden držal za srdce, dával si tento nitroglycerín a druhý začal mávať, že stop, stop. Na úseku boja proti vnútornému nepriateľovi, ktorým boli aj títo mladí ľudia, ktorí v podstate nemali politické ambície, oni sa chceli len baviť bez dohľadu všade prítomného SZM, bez tých hnusných tesilových kravát a proste chceli žiť svoj normálny život, tak vlastne tu sa píše, že treba zabrániť zneužitiu mládeži k nepriateľským akciám, hromadným vystúpeniam a snahám vnútorného politika legalizovať svoju nepriateľskú činnosť, rozkladať jednotlivé skupiny, snažiť sa ich riešiť hlavne teda po línii VB, proste za nejaké tie delikty a jednoducho toto hnutie rozložiť a paralizovať. Prvý koncert sme si urobili, chodil som na poligrafickú školu a sme si urobili taký veľký plagát a to sme mali mať modré. A sme si ho vylepili na zástavku, jeden kamarát ho tam išiel vylepiť a rovno pred policajnú stanicu a tým koncert sme ani nezahrali a všetci sme boli pomaly vyhodení zo školy. Ako vlastne bol tam iba názov, že koncert a vtedy ten plagát bol roztrhaný a zavolali sme na políciu, čo to malo byť, akože ten plagát sa vlastne nesmeli vyvesovať vôbec. Propagovali sa koncerty hlavne ústne, že vlastne kamaráti si dali vedieť, sa to rozkríklo, prípadne na burze, proste tam sa všetci vlastne stretli a dali si vedieť, že áno, tam, vtedy. No a väčšinou to fungovalo tak, že sa dala sa niekomu nejaká fľaška nejakej panej, pustila nás do pivnice, tam sa nanosila sa tam aparatúra, odohral sa koncert a zase sa všetko dalo do pôvodného stavu a vypadlo sa stade. Koncerty boli ilegálne. Robilo sa to tak, akože svadba, prenajala sa miestnosť, v Prahe sme raz hrali koncert tak, že vymyslená svadba, dvaja ľudia sa vzali, oslava, spravil sa tam punkový koncert a ja neviem, za týždeň možno potom to manželstvo rozpustili, alebo proste takéto veci sa robili. Musel to ísť takouto cestou takej tej represie, ktorá bola ale skrytá hlavne za túto VB, že tá verejná bezpečnosť vlastne chodila na tieto nepovolené koncerty a strašila tam tých, predvádzala na výsluchy tých účinkujúcich aj poslucháčov. Moja mama mi po protekcii v banke vybavila devizový prísľub a ja som ako mladý chalan odišiel v 82. roku na koncerty sa pozrieť do Anglicka. A doniesol som si stále také anglické tričko, keďže Angličania sú dosť takí šovinisti a radi chodia vo svojich vlastných vlajkách. Doniesol som si tričko, ktoré bolo také ramienkové a bolo spravené z anglické zástavy. A potom sme išli na turné, ktoré začínalo na východe Slovenska a ja som si toto tričko s anglickou zástavou dal na seba. A hneď na zvukovej skúške prišiel za mnou nejaký mladý človek a povedal mi, že aby som si ho dal dole. Hneď mi týkal, síce som bol mladý, tedy som si z toho nerobil hlavu, či mi niekto týkal alebo nie, ale ten štýl bol taký, ma zaskočil, že som spieval do mikrofónu, skúšali sme mikrofóny, aparáty, maršaly a on prišiel na drzovku ku mne a hovorí, daj si to tričko okamžite dole. A som si nerobil z toho absolútne ťažkú hlavu. No, absolútne som ho nerešpektoval. Ale zaujímavé na tom je, že som sa vrátil domov a už ma na vysokej škole v prvom ročníku hneď čakal prípis. A ten mladý človek, ktorý tak na drzovku išiel ku mne a hovorí, aby som si dal tričko dole, nakoniec vysvetlil, že to bol príslušník EŠTB a poslal prípis na farmaceutickú fakultu Univerzity Komenského, kde som ja študoval a dekan si ma predvolal
v zmysle, aby som už takéto tričko na seba nikdy nedával. Tak som povedal, že dobre. Dovtedy vedel niečo o politickom pozadí, v tom nejakom pravom disidentskom zmysle. Nie, to nie, to neexistovalo v podstate. To bolo spontánne. To, že sa o nás začali zaujímať fízli, nejakí eštebáci, ktorých my sme brali ako tajných v podstate, tak to prišlo časom, ako všetko, ale... A to, že to bolo politické, ako to sme nejak, tak sme to videli na fotkách, videli, my sme vedeli, že to prišlo zo západu, že to neprišlo z Mongolska ani z Ruska. A tam sa to dostalo neskôr, no. Sme nerobili žiadnu disidentskú činnosť, ale ukázalo sa, že tá disidentská činnosť bola v tom, že sme začali robiť, organizovať šnúry rokové, také ako sa robia vonku, a že ľudia to proste masovo berú, takže to bola taká necieľa vedomá vlastne disidentská činnosť, keby sa dalo povedať, ale to, že by nás sledovali, to by ma nenapadlo. Boli pomerne dobre informovaní, však informátori boli všade, na niektorých sme došli, niektorých niektorí do dnes behajú medzi nami. V tom Mamute sme sedeli pri stole asi 12 alebo 15 pankáčov a teraz akože pankáči, postavte sa sem občianske, a tak sme rôzne dali občianske a teraz, že poďte so mnou. A taký tam bol chlapík vedľa, vlastne to boli tie dlhé stoly, tam sedel chlapík a hús mal, alebo kačicu živú, vieš, v kabeli. A teraz, že ty si nepočul, a normálne ten s tou kačicou išiel do Antona, lebo oni si mysleli, že sedí s nami, že patrí k tomu, a tá kačica tam gágala v Antone. Vieš, aj na fyzliciu mal položenú. Väčšinou nasadili policajtov, mladých policajtov, ktorí chodili len do školy, tak ich poobliekali do kvázi punkového oblečenia a nasadili medzi nás, vedeli, že chodíme do Mamuta, tak ich tam kvázi vyslali. Väčšinou sa takýto chlapík prezradil chťať, nechťať behom 3-4 dní. A väčšinou od nás dostal nakladačku, následne my potom sme dostali nakladačku na polícii, že sme im zbili kolegu. Potom vytvárali aj z tzv. Punkerov, vlastne pod nejakým tým nátlakom a hrozbami. Niektorých zlomili, podarilo sa im to, ktorí potom donášali, alebo keď nedonášali, tak pri výsluchoch povedali, a čo nevedeli. A som presvedčený, že členovia žiadnej bratislavskej punkrokovej kapely neboli nejako zainteresované v tom, že by nejako donášali. Neviem, akože o fanúšikoch to, alebo o nejakých našich kamarátoch, s ktorými sme chodili na pivo a na koncerty, to akože za to by som možno ruku do mňa nedal. My sme skúšali v tom Morskom parku, tam nás pozvala skupina Tlak. No oni boli takí, že oni si žiadny koncert nevybavovali, bola to veľmi dobrá skupina, naši veľmi dobrí kamaráti, ale oni si neboli proste schopní zorganizovať žiadny koncert, no väčšinou tieto organizačné veci boli väčšinou na mne, tak ja hovorím, tak spravme to tak, že oni dva išli na vojnu, dvaja z nich mali ísť na vojnu, no, tak tam sme sa nejak dohodli s tými sazomákmi, čo tam boli vlastníkmi toho klubu, tak my sa zavolali ešte dve skupiny, Barbus a Krach. Keď sme naozaj nahlásili, keď tam je koncert, hej, tak samozrejme aj to by neprešlo určite. A tým pádom sme to vlastne nahlásili ako verejná skúška. Verejná skúška vlastne obsahovala to, že na verejnú skúšku ti môže prísť 10, 20, 30, 40 ľudí. My sme samozrejme ale nevedeli situáciu, že táto informácia bola myslím, že v Rádiu Slobodná Európa predtým, možno nejaký týždeň, zverejnená, že bude koncert. A to sa tak rozšírilo po celej republike, že tam došli ľudia z Prahy, z Brna, tam bolo fanúšikov, ktorí mali radi rokovú hudbu, možno 300, 400. My sme samozrejme nehrali z dôvodu toho, že sa to tam zaplnilo potom strašným množstvom policajtov. Dopadlo to tak, že tam odohralo pár kapiel, na podium štrhli policajti, povytrhovali káble zo zosilovačov, pred dvere nasúvali za Antonom a vyháňali ľudí priamo do Antonov. Takže viem, že strašné výsluchy tam boli, vtedy bol z toho strašné halo a poprask. Pobrali tam chalaňov a hlavne Pražákov, ktorí doteraz na to spomínajú. Viem, že na dvoch levoch ostrihali im vlasy, oni tam došli pofarbení a upravení ako
proste na nejakú... Bola to veľká akcia, pretože v Československu sa nič nedialo. Tí, ktorí napríklad študovali na vysokej škole, napríklad čo sme študovali my, väčšinou z tlaku, tak si nás vlastne povolali, hej, si nás povolali do Hosko parku, kde nás vlastne nejaký ten pán alebo ten predstaviteľ jasne povedal, že vy študujete na vysokej škole a že teda bolo by dobre, keby ste to doštudovali, hej. Tí o 5 ráno ma zobrali z domu, to už tam mali, to už vypočúvali tých ľudí na chodbe a tí povedali teda, že alebo našli mu nejakých ľudí tie pozvánky, čo som rozposielal a teda aj našli tam aj moje fenziny, inflagranty, tak tam už to potom bolo také sa mňou také ťažké, no že obvinili z nedovoleného podnikania, lebo sezemáci tam sa vybralo nejakých 10 korún, tak sezemáci povedali samozrejme, že tie peniaze išli pre nás. Potom nedovolené, organizovanie nedovolené zhromaždenia, druhý trestný čin a tretí nedovolené šírenie zakázaných tlačovín, tak to približne to bolo. Tak tam proste tak tamto, tak sa som išiel domov s takou malou ričkou. V jednotlivých skupinách a v okruhových fanúšikov sa snažili vytipovať si vhodné typy, ako to nazývali, na tajných spolupracovníkov. Potom napríklad sa snažili na základe informácií z nich typovať vlastne tých ľudí, ktorí zavádzali operatívne zväzky, teda PO hlavne, pozorovacia a snažili sa naozaj dokumentovať nejakú ich kvázi trestnú činnosť a potom to riešiť súdnou cestou. Raz ma prekvapili s tým, že prišli ku mne ráno o 7:00 dvaja v oblekoch, červeným žigulákom a s kufrikovým písacím strojom a že oni sú dokonca až tak benevolentní voči mne, že aby som nemusel ja chodiť ku dvom levom alebo na Guduličovu, tak oni u mňa v izbe si to rozbalia a v kľude, akože v priestore, v prostredí, ktoré poznám, že ja im budem rozprávať. Čiže vlastne išli na mňa s tým, že tak my ťa nezmlátime asi takou formou, ale ty nám tu budeš teraz rozprávať na kamarátov a na kolegov a zhaduj. Skončilo to tak, že ma zmlátili v mojej vlastnej izbe, rozbil som im písací stroj a odviezli ma na Gunduličovu, kde ma zmlátili znovu. Keď sa niekde objavil nápis Gorbačov, tak ho zastriekali eštebáči. No, takže u nás akože boli ešte tie skosnateli, takí idioti. No ale ja som už v tej dobe, ja som sa proste tak vyvinul, tak už som plánoval bombový útok na dva levy. Ja mal som kamoša, čo robil v kameňolome, on chodil na ryby tak, že hodil dynamit do vody, odbachol ho a pozbieral ryby, proste ten systém, to taký bordel bol vtedy. No. Tak som mu povedal, však donies nejaký šule, že odpalím jedného leva. No ale našťastie mali vtedy tam nejaký prúser a neuskutočnilo sa, lebo to by som mal asi väčší prúser, jak pokarhanie. Tým, že vyšla kniha Prestavba, tak sa v československom pangorku nestala nejaká taká vec, že by sme začali konceptovať. Bolo také nejaké politické vákuum, že čo vlastne sa bude diať, čo tie kapely môžu robiť, čo nemôžu robiť a radšej zatiaľ nech nerobia nič, pretože keby sa zopakoval 68, nech sme opäť my tí, ktorí sme to udržali. Takže nejaké povolenie úzdy alebo niečo podobné také sme nezažili. ŠTB bola tou predloženou rukou tej garnitúry, ktorá sa zo všetkého nevesná desila Prestavby. A Gorbačov ich desil ešte viac ako nejakí ľavicoví anarchisti. Tá polícia sa snažila robiť všetko možné, aby túto kliku pri tej moci zachránila čo na najdlhšie obdobie ešte. Všetko, čo malo nejaký vplyv na masu ľudí, tak bolo nebezpečné pre komunistov. Báli sa toho. A tu len tanka malé vplyv, že oni vypredávali, ja neviem, veľké štadióny. A to už je masa ľudí a tam stačilo, keď Ďurinda povedal, že to je čierne, tak všetci verili, že to čierne, keď je to biele. A proste mal určitú autoritu a moc. Mojimi ústami by sa dalo veľmi ľahko vysloviť zo pár slov,
protisocialistických, proti režimu a ľudia by za mnou asi v tom čase naozaj išli. Veľkú slávu sme mali, všetko išlo fajn, svet bol gombička, žiadne starosti a už ne vôbec na Eštebek, lebo sme nevideli nikoho, že by bol zavretý alebo čo. Ale keby Maťo prišiel s tým, že povedal, že bol v noci niekde alebo na výslechu, tak neviem, ak by sme, možno by sme sa začali viacej obávať. Dlhé roky sa už so mnou hrá, na šalenú hru tieňou, a vo boji stav si prezerá, už kožu si novým lincom. Po 25-30 rokoch z nej odchádzali ľudia, ktorí začínali v tých drsných 50 rokoch do penzie a na ich miesto nastúpali noví eštebáci. Pre týchto mladých eštebákov to eštebe bolo ešte horšie, lebo možno v tej starej generácii ešte boli nejakí komunistickí idealisti, ktorí tí ľudí mlátili, pretože že naozaj videli nejaký svetlejší začiatok. Pre týchto mladých to boli prachy, moc, možno získať nejaké akademické tituly, totiž mnohí z nich sa z absolventov rôznych stredných odborných učilišť a podobných škôl stali postupne doktormi práv, získali titul JUDr, mali veľmi slušné platové zabezpečenie, sociálne zabezpečenie, dostali byty, ten pocit moci toho, že môžu šikanovať a obťažovať niekoho, proste asi im to pôsobilo nejaký druh radosti. Boli sme pozvaní na festival do Polska. Došli k nám eštebáci zobrať nám pasy. Týždeň na to sa ozvali, no dobre, všetko je v poriadku, príďte si pre pasy. My sme nevedeli vôbec, čo sa deje. Potom som sa dozvedel kvôli festivalu v Jaročime, že nás tam pozvali a nechceli, aby sme tam išli proste, lebo to bol taký polofri, aj keď v komunistickom bloku. My sme hrali taký koncert, ktorý sa konal v športovej hale na Pasienkoch. Kde bola prehliadka československých kapiel. Skôr takých tých rebelských, alebo kapiel, ktoré boli ladené svojimi textami, imidžom, ktoré chceli naozaj niečo vypovedať. Asi 20 eštebáci rozlezení jak mravce s kamerami, všetko to snímali. Medzi tým tou mládežou proste chodil starší človek vyslovene z dvojetrovke, vyslovene odporný eštebák s kamerou, tu väčšina si z neho len srandu robili. Po koncerte, na ktorom sme mali premiéru pesničky Pravda víťazí, asi 2-3 týždne na to som dostal predvolanku na eštebe. Na ulici Februárového víťazstva. Samozrejme, že som sa dostavil. Trošku som už tušil, že asi bude nejaký prúser. Ale keď som tam prišiel a keď si ma tam pekne posadili, viem, že v tej miestnosti silne svietilo slnko. Bolo tam strašne spárno, žiadny kyslík ani nič. A ešte si ma tak pekne posadil k oknu ten eštebák, aby som sa dobre vytrápil, vypotil, aby som nemal žiadny, aby mi hlava neposlúchala. Aby som proste trpel. Tak som tam pekne sedel na slniečku a oni mi kládli také nepríjemné otázky. Že či ešte chceme ďalej hrať. Či ešte mienime spievať taký typ textov, ako je Pravda víťazí. Každý občan ČSSR, ktorý sa dostal do styku so štátnou bezpečnosťou, to nemal príliš jednoducho, vlastne nevedel, s kým rozpráva, mnohokrát nevedel ani vlastné meno toho človeka, teda mu povedal nejaké priezvisko, ťažko povedať, že či bolo práve, či bolo falošné a strašilo tam niekde na vyšetrovačke, že oni vedia všetko. Prišiel chalán v riflovej bunde, mladý, pred 30-tkou, so slovami, že chalani, ste monitorovaní ako štátnou bezpečnosťou, respektíve teda EŠTB. Nič to neznamená, nemajte žiadne strachy, nič proti vám nemáme, len ide o to, že potrebujeme vedieť zhruba, čo sa okolo vás deje. Spolupráca sme dohli dve veci. Budem ti oznamovať koncerty a budem ti odovzdávať vždy, keď vydám inflagranty, že odovzdám ti ho. Tak to bolo, že on proste nebude sa nezasahoval, ale proste keď bol hotový, tak som ho musel odovzdať. V tomto bola naša
tomto bola naša dohoda, teda takto. Nespomínam si, že by niekde na skúške koník hovoril, že chalani, som s nervami úplne na dne, proste eštebáci ma tlačia k múru, musím to robiť, chcú ledia vyhodiť zo školy, ja neviem, chcú úplne potopiť zónu a... Vlastne sme robili jeden taký zájazd na veľký koncert, veľa punkových kapiel tiež v Prahe a vlastne autobusom sme viezli do Prahy aj fanúšikov. Tam bolo asi 40, možno 50 ľudí v autobuse a oni na to vlastne prišli tak, že ten autobus, ktorý sme mali objednaný, neprišiel, prišiel až ďalší a tým pádom sa pod hradom zrazu začalo hromadiť 60 punkerov rôzne koncertne oblečených, hej, teda čím najmodnejšie, čím väčší kohu, tým lepšie. Oni nasledovali po Brno a od Brna do Prahy si nás tam prevzali potom policajti ako českí. Tam bola nejaká obrovská demonstrácia v Prahe, kde fakt vtedy som videl vlastne najviac policajných žigulákov po kope, ktoré tam húkali a behali z jednej strany na druhú policajné auta, tie zelené Antony, striekacie, hasičské auta a my sme hore vypalovali, nechceme vaše heslá. To je taký fajn paradox. Samozrejme, snažili sa na týchto mladých ľudí nasadiť práve možno na takéto zdanie istej generačnej blízkosti mladších príslušníkov. A práve na tom treťom oddelení pôsobil Alexander Krížan. Začínal ako praporčík. Ocenil som taký jeho prístup a myslím si, že on bol to predstaviteľ mladej generácie a veril som tomu, že mladá generácia je proste úplne iná než stalinistická, že stalinisti tí nás tak najväčšie pozatvárali za proste žiadny koncert a vedel som, že táto mladá vlna policajná proste už vidí, že už čo sa deje v Rusku, takže to príde aj k nám skôr či neskôr, takže bude dobre, keď oni budú predstaviteľmi týmito a keď starých zvrhnú, tak potom čo oni, tak ľudia, on sa môže stať tam nejakým náčelníkom, povedia, že áno, to bol ten Trestobový, tento bol dobrý a tak ďalej. Oni na druhej správe ZNB dostávali tematické kurzy, ktoré boli priamo na to, ako pôsobiť v prostredníctvo mládeže, ako sa tváriť ako taký, ako si hovoril, prestavbový v úvodzovkách eštebák, ktorý chápe, ale nemôže to, čo by všetko chcel, ale je ochotný počúvať, je ochotný privrieť to jedno oko a robiť toho takzvaného dobrého eštebáka. No a jedného pekného dňa u mňa zazvonil zvonček pri dverách, kde sa ma človek, ktorý sa mi preukázal preukazom polície. Ja som si myslel, že išlo o nejaký dopravný priestupok. No a keď sme si sadli u mňa doma, tak vo vedľajšej miestnosti, v kuchyni teda, zahrkotala taká stará ladnička, jak sa vypínali a zapínali. A chlapík hneď siahol po zbrani, tak som začal šípiť, že asi pravdepodobne to nebude kvôli tomuto prebehol celý byt. Normálna schizofrénia, lebo si myslel, že nás tam niekto odpočúva. Za mňou došli dvaja takíto civilní dementi, že Špáček, poď sem. Vo výťahu mi kopol do píšťaly trebárs. A také, že ty keď budeš mať 18, pôjdeš do basy. V kancelári som sedel, také drevené šuplíčky, si pamätám. Napíš mená ľudí, s ktorými sa ty stretávaš. Akože pankačov. Som tam napísal asi zo 4 nejaké takéto chabé mená ľudí. Aj som to nejak nechcel podpísať, mám pocit, alebo čo. A mi pricvakol ruku do zabrstrsku a mi tam skočil a pricvakol mi prst. Zavolal si ma raz. Šajno Krížan si ma zavolal raz a tam niečo akože... Niečo tam tak vypitoval o rodine a tak a o Bohu a tak. Poďme, že dobre, ahoj a tak, tak ja... Čo to bolo za stretnutie, že prečo ma vlastne volá, prečo ako tak bolo to tak pol hodina. Druhýkrát znovu už tak viacej o tom Bohu a tak, že čo, tak my sme hovorili, akože že my sme takí pankači, že to bolo také časté, že my sme lavičiari, sme hovorili za robotníkov a tak, že my sme takí, to sme hovorili policajtom proti cirkvi, tak to bolo také ako, no, dobre, aby sme tak akože trošku pochlebovali policajtom. Tak a zase potom raz došiel, no takže, keď si tak akože proti tej cirkvi a tak, takže máme takého pána, že určite vieš, pán Čarnogurský, že za ním
by si ako zašiel a by si povedal, že nejakú spoluprácu by ste nadobiazali medzi akože pankermi a týmito cirkevnými kruhmi a potom by ste nám dávali informácie o nich. Tak ja som načaril, tak samozrejme, že to je teda blbosť samozrejme. Táto mládež, boli to mladí chalani, ktorí naozaj ťažko si možno predstaviť tie ich pocity, keď ich niekto zavrel na nejakú vyšetrovačku, tam na nich tlačili dvaja, traja štebáci, ktorí podotýkam, že boli vlastne špeciálne vyškolení, napríklad ako pán Alexander Križan. A zrazu, že no, že musíme ísť do konšpiračného bytu. Sme tam došli a teraz ako ani... Ja som mu nemal niečo povedať, ak na niečo by sa ma opýtal, akože ja neviem, že čo, kedy koncert, ja som povedal, že áno, vtedy, dobre. A za 4 hodiny sme išli von, tak mne to bolo také... Napadlo ma vtedy, keď som... Keď či nám to najmala nejaká tajná kamera. Že... Povedal, že ak by som sa mu na kontakt neozýval, alebo proste neprišiel, kedy on si to vyžaduje, takže nie je problém, aby ma nejakým spôsobom kriminalizoval. Ja som pracoval, aj teda ešte pracujem na Slovenskej pošte, že nie je problémy na našiť vykradnutý cenný list. Začiatkom roku 90, keď teda druhý odbor Eštebe zanikol, tak vlastne on ponúkol tie svoje služby aj novému režimu demokratickému, a tu čítam, z hľadiska súčasného poslania MV je z môjho pohľadu uvedená problematika potrebná a nutná s cieľom zosúladenia záujmov mládeže a vnútropolitické línie. Čiže vlastne vidíte, tí ľudia sa vôbec nemenili. On aj naďalej, aj v tom demokratickom štáte bol schopný, ochotný ponúkať svoje služby ako špech nejakých kultúrnych aktivít mládeže, keby sme to tak mohli nazvať vlastne. Boli to ľudia, ktorí vykonávali síce svoju prácu, ale robili ju tak dôsledne a robili ju s takým zanietením, že to bolo niekedy až neuveriteľné. Čiže vlastne niekedy som mal pocit, že nie, im to niekto prikázal, ale oni si to sami vymysleli, lebo mali tam obrovské sklony aj pri vyšetrovaniach k sadizmu, k masochizmu, proste boli to devianti, to bola banda idiotov. A jedného z nich som videl deň pred 17. novembrom, 16. to bola taká demonstrácia, asi 50 ľudí, ja som na nej bol, tak už tam poriadkové sily s tými dlhými elektrickými obuškami došli a velil im práve tento, ten taký veľký ramasák. A o 3 dní som ho už videl štrngať s kľúčikmi. A predpokladám, že urobil kariéru ako aj po revolúcii, lebo na tribúnu došiel, policajti sú s vami. No. A z jeho tie veľké ruky, akože veľkrát som mal otlačené na lícach. Slovo Závadová mládež je, to je niečo neuveriteľné, to je také humorné. Ja som totižto s výnimkou pár jedincov inú ako Závadovú mládež nepoznal. V tej Závadovej mládeže je teraz spústa ľudí, ktorí vedú veľké firmy a ktorí proste majú rodinné domy, baráky a sú riaditeľ a majiteľ a ja neviem, proste podnikatelia alebo hocičo. A to všetko bola vtedy Závadová mládež. Teraz sú to architekti, lekári. Takže to slovo Závadová mládež, to je niečo neskutočné. To sa dá vymysleť asi iba za socializmu, fakt. No, Závadová mládež, to sa mi páči, tak by som nazval novú kapelu, keby som nejakú robil. To mi blbci, Ježišmária. Nechápem to, avšak mám ho rád, jeho kroky sú tým na blízku. A pomožu mi za nás zlací strach, poskažu šinovým lícom, poskažu šinovým lícom, poskažu šinovým lícom, la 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 la. Nechápem to, avšak mám ho rád, jeho kroky sú tým na blízku. A pomožu mi za nás zlací strach, poskažu šinovým lícom, poskažu šinovým lícom.